teraz pozrieme na samotný model. Model je v mierke 1:43 od výrobcu Agostini. Autíčko má takú peknú zlatisto mliečnú farbu. Má veľmi pekne pochromované časti a detaily. Samotný model je vlastne modelom modernizovanej verzie Škody Superb 3000 ohlave, ktorý sa objavil ešte na trhu ešte pred druhou svetovou vojnou, a tento je zase modernizovaná verzia, ktorá sa objavila v roku 1948. Na prednej časti sú pekne znázornené najmä predný chladič, aj predné chladné svetlomety, je tam aj nápis značky Škoda, takže ľahko sa dá zistiť, že o akú značku vlastne ide. Z bočnej strany sú taktiež dobre viditeľné všetky detaily a je celkom pekné. Samotná farba karosérie pôsobí celistvým dojmom ináč. Na zadnej strane sú taktiež dobre znázornené aj poznávacia značka, samotný pochromovaný nárazník, ako aj vpredu, takisto aj vzadu je pochromovaný. Aj tunak je celkovo obdarený s peknými detailami. Z druhej strany je taktiež veľmi pekne znázornené detaily, napríklad aj puklice alebo aj samotný disk kolies je taktiež dobre znázornené, takže celkom je to dobre prevedený model. Samotný interiér je bordovej farby a samotný volant je bielej farby. Autíčko, inak ako som spomenul, je veľmi peknej farby. Spodok má minimalistické prevedenie, ale ako tak dajú sa niektoré podvozkové časti rozoznať, povedzme ako napríklad samotný výfuk, odsobenie ostatné časti. Je to celkom pekný model, zapasuje do línie z tých dob Škodoviek a podľa mňa oplatí sa to posáňať alebo aj kúpiť. Je to pekný kus do zbierky. Za tú cenu si myslím, že je to celkom obstojná kvalita. Ahojte, do budúceho videa.